Ďakujem pekne za slovo, vážený pán predsedajúci. Budem reagovať na slova predrečníka, ktorý dnes ráno použil taký výraz, že z očí v oči, a bude dneska aj zónu konfrontovaný aj obyvateľmi z tej ulice za jeho mestskú čas, a budem rád, keď tu tiež ostane a bude chlap, ako je teraz. Ako dokáže doslova vulgárnym spôsobom vypýtavať odpovede, pre mňa vulgárnym spôsobom voči človeku, ktorý morálne, vekom a skúsenostiami niekde úplne inde ako on. Ale dobre, toto je jeho štýl jednania, veď chcel byť primátorom mesta. Naopak, osobne sa domnievam, že tu niekto úmyselne v tomto meste vyvoláva napätie, očierňuje istú skupinu ľudí, očierňuje isté spoločnosti, len za tým účelom, aby na tom mohol profitovať. Nie všetko je zas také zlé, ako sa zdá. Ja netvrdím, že problém v meste nie, lebo určite problém v meste je. Ale nie až taký, do akých rozmerov ho tu niekto v tejto sále, aj mimo tejto sále, inými ľuďmi vyhrocuje. Takže pozor na to, čo všetko dokážeme povedať do tohto mikrofónu, lebo všetko sa raz môže prehrať. Ďakujem. Ďakujem. Opätovne vám dávam slovo. Pán poslanec. Ďakujem pekne za slovo. No dobre, ja sa chcem venovať cyklochodníku. Bol som na stretnutí s pani primátorkou, tuším, tam boli kolegovia Ľudomalaga, starostovia obci, obyvatelia a tak ďalej. Začnem možno trošku netypická, netradične, ale predpokladám, že nikomu meno Milan Benč nie je cudzie. Je to bývalý primátor mesta, ktorý mal bohužiaľ tú smolu, že uveril v istej dobe tým, ktorým veriť nemal, a dopadol tak, ako dopadol, čo mi je osobne ako človeku veľmi ľúto. A priznám sa, že mám pocit, že nespáchal ani desatinu z toho, čo sa môže tu v meste možno o pár nie týždňov spáchať. Veľký pozor na to všetci. 560 000 minus 49 000 práce menej, ktoré sú zaznamenané, to znamená 511 000 eur. Áno, my sme zaviazali pani primátorku, že už žiadame a prosíme, aby dôkladne naozaj prezrela, zdokumentovala, urobila posúdky a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. 25.2. sa konalo stretnutie medzi Sigorskou spoločnosťou, pánom projektantom Hajtašom a vtedajším prvým dozorom, ktorý je k dnešnému dňu samozrejme odvolaný, kde reálne boli navýšené práce na 215 000, ktoré boli zdokumentované, podpísané. Jednoducho sú v denníku, každý si ich môže pozrieť. O tomto navýšení ako si nikto nikde nepočul. Až zrazu sa prišlo s cenou 560 000 eur. Hop, nech sa páči. Zaujímavá podobná cena tej istej firmy pri obdobnom projekte, síce náš zimný štadión, opäť 500 000, bum, len tak, hej, z ničoho nič. Asi majú v obľúbe v číslo 500 000 tejto firmy, ja neviem. Na ďalku vlastne vyzývam aj primátora Bardeva Borisa Hanuščáka, aby sa ho pohodol, lebo aj jemu robia cyklochodník, že či má 500 000 v rozpočte pripravených, keby náhodou trebalo. V komisii, ktorá založila, vtedy nebol ani projektant, ani dozor, keď sa bavilo o 560 000. Ja teraz nechcem nadávať na vedenie mesta, a už to bôžne na poslancov tejto miestnosti, ale chcem varovať, hlavne pani primátorku, aby si veľmi, veľmi pozorne preštudovala a aby veľmi, veľmi pozorne sledovala, čo podpíše, k čomu sa možno zaviaže a k čomu aj my nakoniec ako poslanci dáme svojím spôsobom súhlas alebo nesúhlas. Viete, všetko to začalo v roku 2005. Vtedy vznikol nápad, myšlienka cyklochodníka. Čo sa ale stalo? Projekt neprešiel, dal sa do šuflíka. V roku 2016 ho niekto vytiahol. Po 11 rokoch vyťahli projektovú dokumentáciu a nikto si nedal ani tú námahu, aby sa prešiel cez Kokošovce, Dlhoúves, či tam už náhodou za tých 11 rokov nevyrástol nejaký domček, alebo domčeky. A čudujú sa svete, oni vyrástli. Ale nikto si tú námahu nedal. Ja byť víťaz takejto súťaže a dosť veľa peňazí, predrealizačné zameranie je pre mňa, a to nie som stavbár, podľa mňa úplne prirodzená vec, veď si idem pozrieť, kadiaľ ten chodník ide. A predrealizačné vraj urobené nebolo. Veď 500 000 eur to nie je málo peňazí, veď to pomôže nám to, keď by sme si dali na mestskej časti, tak ako sa nám ľahko všetkým poslancom a ľuďom by dýchalo. Ďalšia vec, otázka na bývalého viceprimátora, ktorý si svojvoľne škrtal položky, len aby sme sa dostali pod 1,5 milióna. To je filozofická otázka pre všetkých. Prečo sme sa vtedy museli dostať pod 1,5 milióna? 1,5 milióna bola vlastne cena, z ktorou sa išlo do súťaže, a súťaž vyhrala firma so cenou 1,1 milióna. Takmer 400 000 eur nižšia cena ako predpokladaný. To nikomu neudrelo do očí, to nie je tam niekde problém. O 400 000 menej ako je predpokladaná zákazka? Nikomu to neudrelo do očí, jednoducho vyhrali. Takže chcem naozaj poukázať na to, že sa tu chystá, nechcem povedať zo strany mesta, to určite nie, to by som si nikdy nedovolil. A už zo strany poslancov to božne, to by som tiež nikdy voči kolegom, to už jedno, akého politického smerovania sú, nedovolil. Ale svojho času sedel v Národnej rade jeden pán poslanec, ktorý mal taký obľúbený výraz, že galaktický lup.
neverím a nepripustím možnosť, aby toto zastupiteľstvo, aby toto vedenie mesta Prešov pripustilo naplnenie tohto slovného spojenia. Verím, že sa tomu tak nestane. Ďakujem pekne za pozornosť.